trh rozbehol, lebo však tá kríza, už sme uzurovaní z toho, furt to počúvame, no dúfajme, že sa to tak rozbehne. Aby som bola veľmi rada, už tak malý, keď sme mohli byť na novom. No však človek si to želá, ale či sa to podarí, lebo aj tá cena dosť mňa tak vymieta. Väčšinou je to tak, že ten vám nedá tú cenu. Hoci človek zarobiť na tom nechce, ja mám takú tú, jak by som povedala, že proste tú sumu, ktorú teda tak nutne by som si chcela dodržať, ale to nie je taká suma, aby človek na tom zarobil. Tých 48 000 by som to dala. A ešte veľmi lacno ten nábytok, lebo mne už nebude treba do toho malého bytu, takže ozaj za takú symbolickú cenu. A ešte aj pračku tu nechám, lebo niektoré veci nepotrebujem si brať. No ale ja nechcem pračku, čo mám hovorím. Už keď budem sama, tak niečo si tam do čistiarne a to si človek dotere. A väčšinou aj všetko, čo je tieto doplnky, no tak to ostane. A možno, že nejaká rodina taká, že začína, tak je to dobre brať nejaká teda už mladých cudné veci, ale keď sa našli najlepšie, takže už aj s tým